Do strediska pre sociálnu prácu Kovačica v pondelok 27. novembra dorazili zo Slovenska balíčky pre deti v náhradných rodinách, deti zo sociálne ohrozených rodín aj pre deti s vývinovým postihnutím. Túto akciu už 14. rok organizuje Evanjelická cirkev zo Slovenska v spolupráci so strediskom pre sociálnu prácu Kovačica. Evanjelická cirkev na Slovensku a aj tohto roku v organizácii pána farára Havrilu, ktorý pôsobí v Litovskom Mikuláši, zorganizovala peknú zbierku pre naše deti z materiálne ohrozených rodín. Takže aj tohto roku, ako aj každoročne, nám priniesli množstvo balíkov pre všetky deti našej obci, ktoré sú z materiálne ohrozených rodín. My sme im veľmi povďační a sme radi, že môžeme ich tu privítať. Veľká je význam tejto našej spolupráci, lebo deti, ktoré žijú v materiálne ohrozených rodín, ako aj deti, ktoré žijú v náhradných rodín a deti, ktoré sa so zdravotným postihnutím za predchádzajúce sviatke dostanú vianočný balíček, ktorému sa veľmi potešia. Okrem toho, ten každý balíček je chystaný z veľa lásky od všetkých ľudí dobrej voli, ktoré vlastne koordinuje pán farár Jozef Havrila zo Slovenska, kde žiaci základných školov, stredných školov, materských školov, cirkevných zborov, znamená všetci a tí, čo sa ľudia dobrej voli, ktorí sa chceli zúčastniť v tejto našej akcii, v tomto našom projektu, prichystali tieto balíčky a iba každý balíček je chystaný pre to, koľko dieťa má rokov, či je chlapec, či je dievča a budú sa môcť tešiť dochádzajúcim sviatkom tomu balíčku, ktorý dostane. Tak ďakujem ešte raz všetkým ľuďom dobrej voli, ktorí sa zapojili do tejto akcii a ktorí svojim balíčkom spravia veľkú radosť tým deťom, ktorí žijú v takých situáciách, kde ináč by od svojej rodine nemohli dostať takýto darček. Do strediska pre sociálnu prácu priniesli viac ako 600 balíčkov. Bolo to aj tento rok organizované z celého Slovenska, z Evanjelickej cirkvi. Zapojilo sa 24 cirkevných zborov, taktiež Evanjelická škola, niektoré organizácie a skupiny ľudí, ktorí aj po minulé roky našli pre tento projekt pochopenie, keďže som sa pred 3 mesiacmi sťahoval na nové pôsobisko do Litovského Mikuláša. Som rád, že aj tam ľudia s láskou prijali túto výzvu, zapojili sa na novom pôsobisku a tak sme to spoločne stihli a v tomto termíne, ako vždy pred prvou adventnou nedelou, sme mohli túto lásku v krabiciach od opánok tu doniesť, vyložiť, odovzdať. Postupne sa pridalo viac a viac dobrých, ochotných, láskavých ľudí, ktorí si zobrali za svoje pripraviť vianočný balíček pre dieťa tu z Vojvodiny, zo Srbska. A ja som veľmi rád, že aj tento rok sme mohli priniesť viac ako 600 krabíc pre konkrétne deti a že rovnako ako po minulé roky, aj tento rok ich ľudia s láskou, ochotou naplnili, niektoré sú naozaj veľmi veľké, veľmi ťažké a to odráža to, ako ľudia nešetrili aj na tomto projekte, na tejto akcii, napriek tomu, že spoločensky zažívame náročnú dobu a cítime aj na Slovensku, že je inflácia, sú vysoké ceny, mnohí rozmýšľajú, v čom sa obmedziť a naozaj pri tomto projekte bolo cítiť, že tu tej lásky je naozaj veľmi veľa a za to som vďačný. Som veľmi rád, že aj po mojom presune na iné pôsobisko, aj do iného dištriktu, aj do iného seniorátu, som mohol pokračovať v spolupráci aj v tomto projekte. A takisto som veľmi rád, že som mohol prísť aj tento rok medzi vás a všetkým prajem a požehnaný pokojný advent a potom takisto aj radosť počas Vianoc, ktorú nám prináša Betlehemské dieťa.